Srdečne vás zdravím a vítam na mojom prameni poznania Mon Inaté. Dneska máme sobotu 23. septembra 2023 a je to deň, kedy deň a noc trvá rovnako dlhú dobu, čiže áno, tušíte správne, dneska je deň jesennej rovnodennosti. V takom krátkom úvode by som len tak pár slov povedala k tej jesennej rovnodennosti, že je to obdobie, kedy v podstate sa nachádzame v polovici astrologického roku, ktorý začal 21.3. Novom v Baranovi a vlastne začala aj jarná rovnodennosť, čiže to boli naozaj také veľmi príjemné, zaujímavé udalosti. Takže ak vedete si nejaký denníček alebo píšete si nejaké také tie zásadné veci, ktoré sa dejú vo vašom osobnom živote, na ceste vašho duchovného rozvoja, ceste vašej duše, tak skúste tak nahliadnúť, čo ste riešili pol roka dozadu, aké témy sa vám tam otvárali, pretože je možné, že s tým nástupom, lebo v podstate dneska slnko vstupuje do znamenia váh, takže tie váhy prinášajú alebo sú takou predzvesťou takej tej vnútornej inventúry, čiže budeme pravdepodobne toto obdobie nás to bude tak ťahať viacej ísť do seba, do toho pomyselného svojho pustovníka, zaliesť si pomaličky, si tam zaliezať často a pravidelne do tej svojej pomyselnej jaskyne a pozerať sa na tie témy, ktoré v tomto období vnímate ako tie, ktoré nie sú v súlade s vami, ktoré nie sú vo vnútornej rovnováhe s vami. A to už na rôznych aspektoch vášho bytia v súvislosti s rôznymi vlastne telami, čiže fyzickým, mentálnym, emocionálnym, energetickým. A jednoducho je možné, že v tomto období budeme cítiť taký väčší tlak na to, aby sme sa pozreli naozaj pravdivo pozreli do seba, na seba, ako to tam máme a naozaj tak zhodnotili, spravili takú ako keby predinventúru, čo tam mám, čo tam nemám, čo ma naplňa, čo ma nenaplňa, aké som si dávala ciele, čo z toho som splnila a kde ešte na tej ceste som. Alebo kľudne sa môže aj stať, že niektoré z tých cieľov budeme prehodnocovať. Pretože na začiatku toho astrologického roka alebo kalendárneho roka sa nám tie ciele zdali alebo sme ich považovali v tom danom čase a priestore za niečo, čo nám dávalo zmysel a po uplynutí určitej doby, či už toho 3/4 roka alebo pol roka, záleží, ako ste sa nastavovali, či pre vás je astrologický rok, začiatok toho vášho roka alebo začiatok kalendárneho roka, každý to máme inak a je to úplne v poriadku, tak je možné, že v tom období, keď ste si tie ciele a plány stanovovali, tak teraz sa so spätným tým pohľadom späť na ten polrok alebo 3/4 rok, ktorý sa už vo vašich životoch udial, je možno, že niektoré z tých plánov, cieľov, vízií budete prehodnocovať. Budete ich upravovať, alebo si budete stanovovať iné. A je to úplne v poriadku, pretože tie ciele si dávate vy sami. To znamená, že vy sami si ich môžete korigovať a vy sami ich môžete zrušiť, vy sami ich môžete si na novo vystavať. Hej. Takže o tomto si myslím, že bude aj ten dnešný deň, aj tie najbližšie dni, do ktorých sa budeme ponárať, pretože to znamenie váh nás bude naozaj nútiť, alebo tak jemne by som povedala, tlačiť vpred, aby sme sa naozaj pozreli. Zároveň to tak vnímam, že bude nás to tlačiť vpred, aby sme vlastne sa posunuli v tom, aby sme sa spätne pozreli na to, ako to tam v tých svojich životoch máme na jednotlivých úrovniach nášho žitia a bytia. Dúfam, že táto veta bola zrozumiteľná, že chcela som tým vlastne povedať, že
Bude nás to jemne tlačiť dopredu, pretože nechceme stáť a nechceme stagnovať, ale zároveň pri tom, ako sa budeme posúvať vpred, sa budeme pozerať na tú svoju retrospektívu, na ten svoj život, na tie jednotlivé svoje oblasti svojho žitia, aspekty svojho bytia. A budeme tam hľadať, kde to máme v súlade s nami, s našim plánom duše, v súlade sami so sebou a kde to trošku pokrývkáva, kde to viacej pokrývkáva, budeme sa na to pozerať, aby sme to potom v tom období toho škorpióna, ktoré nastúpi po období váh, už teda úplne uvoľnili, pustili, ale v takej tej energii lásky a prijatia. A ja som ešte chcela vám povedať jeden odkaz na toto obdobie, aby ste v tomto období tých váh, kedy vlastne budete každý deň stavaní pred situácie, kde si to tam budete tak vnútorne ako keby v úvodzovkách čekovať, porovnávať, ako to tam mám, ako to majú druhí, čo mi vyhovuje, čo mi nevyhovuje. A bolo by fajn, ak by sme s týmito vecami, ktoré sa nám tam ukážu, ako keby odkryjú nám taký pohľad na to, čo by sme vlastne mohli v tých svojich životoch meniť, alebo ani nemeniť, lebo najskôr musí prísť to uvedomenie, že aha, tak ja to mám takto, tak keď prídete k tomu zisteniu, že teda máte to takto nejako, tak prosím, buďte k sebe súcitní. Dobre? Nedávajte sa pod vnútorný tlak ešte väčší ako v podstate toto obdobie, ktoré nás čaká, tak ono nás do tých vnútorných tlakov bude dávať. Takže nedávajme si to ešte sami tam a zbytočne sa nepresujme ešte navyše si to tam ako keby dávkovať. Práve naopak, trošku to zvolniť, dať tam tomu taký možno nadhľad, možno aj také plynutie. Nehovorím, že sa na to ako keby vykašľať a pustiť to a neriešiť to, ale nerieši to za horúco, že nechá tomu možno nejaký deň, dva, keď na to prídete, nechá to ako keby pomyselne odstať a potom, keď to vo vás ako keby tak trošku ten aj čas, aj to mentálne telo dozrie, tak potom to ako keby tak riešiť. No a nech ten úvod nie je taký dlhý, tak ja som si dneska pripravila na vás alebo pre vás výklad, bude na 3 kôpky. A budem teda robiť vlastne ten výklad z 3 balíčkov, tak akože aby som bola presná. Máme tu Gaia Tarot s týmto nádherným krásnym žltým lístkom. Máme tu Orakulum života so šípkami a karty svetla so šiškou. A výklad budem robiť z každého toho balíčka na kozmický kríž alebo keltský kríž. Takže ja si to tu ešte upracujem, aby tú dekoráciu, ktorú som to dala. Inak to sú moje vlastnoručne hačkované ozlobky, ktoré som asi, ja neviem, pár rokov dozadu a každý rok ich vytiahnem a urobím si z nich dekorácie a doplním to vlastne takými tými živými plodmi, ktoré nám teraz jeseň ponúka. Takže ja si toto sprácam, aby sme mali priestor, pretože ten kozmický keltský kríž tam bude minimálne 11 kariet plus, teda uvidíme, ktorý balíček ako podľa tej situácie sa budú ešte karty pýtať, je možné. Mám tu po ruke ešte nejaké ďalšie, že budeme musieť doťahovať. Hej? Takže nechám vás chvíľočku, nech si premyslíte, čo potrebujete v podstate teraz na toto obdobie tej jesennej rovnodennosti vo svojich životoch počuť, možno to cez tie karty a obrazy vidieť. Možno vám budem vedieť sprostredkovať nejaké aha momenty, nejaké taký nadhľad, ktorý vám pomôže v tej danej aktuálnej situácii, ktorej sa nachádzate, posunúť. Prosím, berte na zreteľ, že je to kolektívny výklad. To znamená, že nie všetko, čo ja tu poviem, môže s vami rezonovať. Môže a nemusí. Hej? Takže z každého toho výkladu, ak si budete pozerať aj všetky 3 balíčky, lebo viem, že niektorí z vás si to tak ako berú, že si to tak nejako rozhodnú na niektoré oblasti svojho života, určitý balíček, alebo proste si vypočujú všetky 3 a z každého si zoberú niečo. Takže poprosím vás, určite berte to takto, že je to v podstate niečo, čo vám má niečo zvedomiť, na niečo poukázať
ale ako vy s tým už potom ďalej naložíte, je naozaj čisto len a len na vás. A ešte než začnem, chcem vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste tu so mnou, že tu so mnou strávite čas pri týchto mojich výkladoch a ja verím, že je každý jeden výklad pre vás prínosom. Takže pôjdeme sa pomaličky pustiť do prvého balíčka. A ja už vítam všetkých, ktorí si vybrali Gaia Tarot s týmto žltým listočkom a ako som hovorila na začiatku v úvode, dneska každý ten balíček spraví výklad na Keltský kríž. Keltský kríž je jeden z tých najobľúbenejších výkladov alebo typov výkladov, ktoré robím vám v rámci osobných výkladov. A ja ho mám tiež veľmi rada, pretože je to taký, by som povedala, ucelený, komplexný výklad, ktorý nám urobí taký krásny prienik mnohých aspektov vášho bytia. Zároveň sa tam pozrieme na rôzne úrovne a je naozaj taký veľa vypovedajúci, by som povedala. Takže balíček je, musím trošku dlhšie premiešať, pretože sú kartičky prečistené, zoradené, takže aby sme to naozaj mali v tom aktuálnom poradí. A ja to asi zase spravím tak, ako vždy to robievam, že najskôr teda kartičky, neviem prečo sa mi dneska ten obrus nejako roluje. Takže najskôr teda tie kartičky vyberiem a potom to všetko nejako pekne spojíme. Ja dúfam, že to bude dosť priestoru som vyčlenila na to. Ak nie, tak to ešte potom trošičku si popresúvam. Dobre. Takže balíček číslo 1, ideme sa na vás sústrediť, ideme sa pozrieť na to, o čom teraz táto jesenná rovnodennosť vo vašich životoch je. O čom to je? Je to o regenerácii, takže pravdepodobne sa nachádzate v stave, kedy potrebujete doplniť nejaké sily. Niečo v sebe reštartovať, by som povedala. Aké vplyvy tam sú, čo tomu podporuje. Aha, takže hľadáte novú cestu, preto vy vlastne sa potrebujete na chvíľočku zastaviť. Dobre, ja len ako možno popri tom budem nejaké také krátke komentáre hovoriť, ale potom to spojíme. Ideme sa pozrieť, že čo vám tam ide z hora a zároveň ja sa aj pozriem, že či tie karty je pekne vidieť. Áno, ešte bude to aj pentaklov, hojnosť. Dobre, z hora vám ide hojnosť. To je krásna karta. Čo máte vo vnútri? Čo je tam možno niekde skryté vo vás? Osmička palíc, prekvapivý vývoj udalostí. Možno aj niečo, čo už vy asi ani nedúfate. Kvôli tomu, že hľadáte novú cestu, hľadáte to nasmerovanie. Možno ste niektoré veci už aj v živote vzdali. A aké sú tam minulé vplyvy? Rytier mečov, viera v dobré konce. A kam máte smerovať pozornosť? Do harmonie. Máme to tu, ja som to v úvode hovorila o tej rovnováhe, takže ak ste v úvod preskočili, skúste sa tam na to pozrieť a vypočuť si tých pár vied ohľadom rovnováhy. Dobre, pozrime sa, čo tam je v prítomnosti. Nádej. To sú krásne karty. Áno, tiež točí sa to všetko. To znamená, že určite teda vy riešite nejakú novú cestu, nejaký nový začiatok a ste teraz v takej tej, nechcem povedať, že stagnujúcej energii. Alebo keď sa na to pozriem, všade máte nejaké cesty, všade to nejako tak prúdi, všade to niekam ide. Tu je dokonca most, ktorý prepája vlastne ako keby tú minulosť s budúcnosťou. A vy sa niekde nachádzate tu v strede a pozeráte na tú vodu, ako tečie a rozmýšľate nad tým, že kam sa vydať. Dobre, poďme sa pozrieť na to, že aké tam máte vplyvy okolia. Pravda, eso mečov. Ďalší krok, ktorý potrebujete urobiť, je zmena postoja. Krásne. Dobre, kam to vedie, aký je možný výsledok? Láska. Tak je možné, že niektorí z vás okrem... Lebo ja som najskôr myslela, že to bude na prácu, respektíve nejaký životný posun. Ale vyzerá, že v rámci toho životného posunu, alebo aj tej práci, možno riešite ešte aj lásku, alebo sa to nejako tak akože tu rozdelí. Čo ešte potrebujete vedieť?
že je vo vás skrytý potenciál. Tú kartičku vám dám sem, lebo to je krásne. A dole v balíčku máme naplnenie ESO pohárov. Krásne. To by som dala k tej láske. No dobre. Tak, idem sa na to pozrieť, že či nám je vidieť pekne všetky kartičky. Áno, nádhera. Takže ideme sa na to pozrieť. Takže, balíček číslo 1, ktorý ste si vybrali Gaia Tarot a tento krásny, nádherný žltý lístoček. Takže ideme. Hlavná téma, ktorú riešite. Ja vám budem hovoriť pre tých, ktorí ste znalci tarotu, aj o akú kartu sa jedná. Je to 4 mečov. Autorka ju nazvala ako regenerácia. A povedala by som, že nachádzate sa v situácii, kedy viete, že potrebujete ten pomyselný most prejsť. Hej? To znamená, že dostať sa z bodu A do bodu B. Je možné, že vy už ste aj vystúpali na vrchol toho pomyselného mostu a pozeráte teda dole do tej vody, ako plynie, tečie a premýšľate nad tým, že či je to tá správna cesta, či je to ten smer, ktorý sa máte vydať a či je toto správne, čo máte, kam máte vlastne venovať svoj čas a energiu. Hej. Môže to byť, každý si doplňte podľa seba, práca, láska, vzťahy, tá kariéra, to som spomenula, financie. Hej. Každý, tým, že je to kolektívny výklad, naozaj, každý si tam prosím doplňte to svoje, čo aktuálne riešite, kam sa posúvate z bodu A do bodu B a stojíte na vrchole toho mosta a na chvíľočku máte pocit, možno teraz, že stagnujete, že ako keby v úvodzovkách šlapete kapustu, prestupujete z miesta na miesto. A to je možno dôvod, prečo by ste sa mali zamyslieť nad tým, že potrebujete na chvíľočku zastaviť, na chvíľočku vypnúť, dopriať si nejaký relax, nejaké vypnutie, niečo, ako myslím, vypnutie takého z toho kolotočna tých bežných udalostí, ktoré musíte každý deň riešiť. Na chvíľočku ako keby urobiť taký únik z tej reality. Pretože ten vám pomôže k tomu, aby ste vlastne sa nejako tak ukotvili v tom hľadaní tej novej cesty. A zase to hľadanie tej novej cesty, každý si dosadí to svoje. Každý to, čo tam máte. Áno, to hľadanie môže byť práca, hľadanie môže byť bývanie, hľadanie môže byť nový partner. Hľadanie môžu byť nejaké nové projekty, hľadanie môže byť cesta v oblasti zdravia a starania sa o fyzické telo a o zdravie. Hej. A k tomu zdraviu ide aj mentálne zdravie, emocionálne zdravie, takže naozaj tam tých alternatív môže byť nespočetne veľa. Čo vy potrebujete momentálne aktuálne urobiť, je na chvíľočku sa zastaviť a zregenerovať, pretože vy potrebujete si ujasniť ten svoj smer. To, kam budete smerovať svoju pozornosť, tam, kam budete dávať svoju energiu, pretože mieriť na 3-4 ciele naraz sa nedá. Miniete všetko. Hej? Takže vy sa potrebujete teraz na chvíľočku zastaviť, zregenerovať, dopriať si oddych, aby ste vedeli, ktorým smerom sa máte vydať. Áno. Že či to bude vlastne ten jeden menší strom, väčší zelený strom, alebo už ten strom, ktorý má začervenané listie. Dobre? A ktorú tú cestu? Či sa vydáte smerom po prúde rieky, proti prúdu rieky, po cestičke, naopak, vrátite sa, začnete niečo odznovu. Je to na vás, áno, ale potrebujete sa zastaviť. To zastavenie je nutné, by som povedala, a je možné, že v tom zastavení si potrebujete aj niečo v sebe preliečiť. Zhora vám ide nádherná energia ESO pentaklov, hojnosť. To znamená, že na to, aby táto energia k vám z vesmíru prichádzala zhora, vy potrebujete dať vesmíru najavo, že áno, myslím to vážne, zastavujem sa, regenerujem, hľadám tie možnosti a potom vesmír príde s tou hojnosťou, s tou otvorenou náručou. Hej? Že v podstate si predstavte, že vy ste tuto niekde za tým kruhom. Hej? Tá cesta je taká, doteraz možno bola všelijaká, ale potom už keď prejdete cez ten kruh, tak zrazu sa vám otvoria, objavia nové obzory. Uvidíte všetko úplne v iných farbách, v iných možno dimenziách, s inými súvislostiami.
uvidíte možno väčší ten potenciál, že teraz vlastne vidíte len určitý okruh, určitý výsek, ale ako náhle prejdete, tak možno uvidíte a zväčšíte si ten priestor tých svojich možností. Keď to prirovnám, že teraz vidíte možno 10-20% svojich možností a keď tam prejdete, tak ich uvidíte 100% alebo 150% svojich, ani nie percent, ale 150 stupňov, že vlastne sa vám rozšíri ten obzor, ten pohľad na tú danú situáciu. A čo máte vo vnútri? Máte vo vnútri osmičku palíc, prekvapivý vývoj udalosti. To znamená, že vy niekde aj vo vnútri tušíte, že by ste mali na chvíľočku zregenerovať, na chvíľočku sa zastaviť, na chvíľočku si oddychnúť, ujasniť si tú cestu, pretože vy cítite, že proste niekde vo vás sa to skrýva, že niečo ako keby pomyselne visí vo vzduchu. Ale nemôže to nastať, pokiaľ vy sa nezastavíte. Hej, toto je ako keby taká, aby som povedala, základná podmienka tohto všetkého, aby sa to udialo. Dobre? Čiže ak vy si to dovolíte v tejto situácii, akejkoľvek sa nachádzate, na chvíľočku zastať, popremýšľať nad tým, kam smerujete, čo ste doteraz urobili, kam ste sa už doteraz dostali, kam ste na tej ceste zašli a kam smerujete. Je možné, že ten smer zistíte, a to som hovorila tiež v úvode, že tie ciele, ktoré sme si dali na začiatku, či už kalendárneho alebo astrologického roka, je možné, že proste jednoducho prídete teraz do fázy, kedy zistíte, že to potrebujete prehodnotiť, prenastaviť. Proste dať tam možno inú esenciu, možno dať sa do spolupráce s niekým iným, oživiť to nejakým spôsobom, alebo to úplne zanechať a pustiť sa do niečoho nového. Dobre? Takže prekvapivý vývoj udalosti treba očakávať a je to skryté niekde vo vás, vo vnútri, niekde vy to tak tušíte, že to proste príde a ono to príde. Ale len vtedy, ak si toto, čo som pred chvíľočkou povedala, dovolíte. A keď tam máte vplyvy minulosti, prichádza, alebo je tam rytier mečov, viera v dobré konce. To znamená, že toto je v podstate niečo, s čím vy si idete z tej minulosti, vy ste pozitívne nastavení. Vy veríte v to, že čokoľvek robíte, tak proste vesmír vás za to odmení, odvďačí sa vám a jednoducho vy prúdite v tejto krásnej, príjemnej, pozitívnej energii takého toho dobra, lásky, harmonie. Takže to je úplne že úžasné a by som povedala, nechajte si tú energiu. Možno vám bude dobré spomenúť si, kedy v minulosti sa niečo vyriešilo vo váš prospech. Malo to pozitívne ukončenie. Bol tam pozitívny výsledok. Pretože možno to je to, čo podporí to vaše vnútro, to čo tam niekde vo vás vnútri je, a kde vás tam možno taký ten vnútorný kritik nahlodáva, že ale tak toto sa tebe nemôže stať. Ale vy niekde, tá duša tam cíti, že ten prekvapivý vývoj udalostí by mohol nastať, tak skúste si na to spomenúť, kedy v minulosti sa vám stala taká situácia, že už ste možno v to ani nedúfali, alebo naopak ste verili, že to dobre dopadne a ono to naozaj dobre dopadlo. Vy sa potrebujete teraz pozitívne naladiť a práve tá nejaká udalosť z minulosti, ktorá dobre dopadla, pretože ste v ňu verili, tak skúste si ju pripomenúť, pretože to vám pomôže k tomuto ako keby takému váhaniu, nedôvere, pochybovaniu. Ale to není také, že by ste boli z toho frustrovaní a negatívne naladení, ale je tam také, že čo ak? Hej? A toto je presne tá karta, že čo ak? A čo ak nie? Hej? Že čo ak to bude inak? Takže skúste sa tak nastaviť, že to, čo sa vám v minulosti stalo, príjemné, pozitívne, vy ste to možno aj v kutiku duše očakávali, lebo to je také, že v kutiku duše to očakávam, ale počítam aj s tým, že to nemusí výjsť, s tým, že to môže vypáliť nejako inak. Hej? Takže tak, no a kam máte smerovať svoju pozornosť je 6 pohárov do harmonie. Takže myslím si, že kedy inokedy ako v období váh hľadať tú vnútornú rovnováhu, harmóniu, súlad v sebe,
nie že jedine, no mali by sme to robiť počas celého toho roka, ale teraz si myslím, že to obdobie váh je tomu veľmi pekne naklonené, takže ak to s vami rezonuje, skúste sa na túto kartičku, ona je taká krásna, vyladená, aj farebne a tá voda tam proste prúdi, to znamená, že všetko tak pekne plynie, je to krásna rozkvitnutá karta s rozkvitnutými kvetmi, naozaj taká pohoda, taký kľud z nej vyžaruje, tak skúste sa do tejto energie, na túto energiu naladiť, pretože vám to pomôže v tom celom vašom procese. Poďme sa pozrieť na to, že v prítomnosti, kde sa nachádzate sa pod šťastnou hviezdou. Takže to je krásna ochranná energia. By som povedala ešte aj s tou kartou hojnosti, ktorá vám tam ide zhora. A aj to, čo ste mali v minulosti, tá viera v tie dobré konce. To sú, ja celkovo tento výklad vnímam veľmi, veľmi taký podnetný, podnecujúci a povznášajúci. Neviem, ja mám z neho, úplne ma zaliali také príjemné energie. A možno to robí tá hviezda a pod ňou to slovičko nádej. Takže nebojte sa, ste v súčasnosti pod ochranou a je to krásna energia ochrany, 17 hviezda. Je tam možno aj niečo, čo ste si tak veľmi ako keby prijali, a je to ako keby príde k takému naplneniu toho, čo ste si želali. Ale želali zo srdiečka. Želala si to vaša duša, neželal si to váš rozum, aj vaše ego. Poďme sa ešte pozrieť na to, aké tam máte vplyvy okolia. A to je možno to, čo je dobré spojiť s tou základnou esenciou, s tým základom a tou témou, ktorú riešime v celom tomto výklade, a to je tá regenerácia. Naozaj pravdivo sa pozrieť na seba. To okolie možno vám bude dávať signály a bude vám dávať také ako keby nechcem povedať, že inštrukcie, ale náznaky toho, aby ste naozaj sa úprimne pozreli do seba a pozreli sa, ako to tam máte, že či naozaj nie nastal teraz ten správny čas na to, aby ste začali regenerovať, aby ste sa na chvíľočku zastavili. Trošku si dodali takého vnútorného kľudu, harmonie, súladu, spojili sa sami so sebou, trošku tam možno preliečili, zregenerovali, pretože to potrebujete. Potrebujete to na tej svojej ceste, pretože tu sa nachádzame niekde za polovicou výkladu. Takže ešte vás tu čakajú ďalšie energie, ktoré vlastne treba naplniť alebo treba sa do nich ponoriť. Takže ďalšiu kartičku, ktorú tu máte ako krok, ktorý môže viesť, alebo proces, ktorý môže viesť k výsledku, je zmena postoja, dvojka pentaklov. Takže to, ako sa vnútorne ponoríte do tej, alebo to, ako hlboko sa ponoríte do tej svojej vnútornej pravdy, tak potom vlastne to bude smerovať k tomu, že zmeníte tie svoje postoje, zmeníte tam nejaké svoje vnútorné nastavenie. A zase tá zmena toho postoja vám možno pomôže v hľadaní tej novej cesty. A zase sme pri tom základe, tej základnej téme tohto výkladu. Ale to všetko môže nastať len vtedy, keď na chvíľočku zastavíte, zregenerujete. Hej? Takže tá zmena toho postoja je niečo, čo vo vás ako keby naštartuje tú novú cestu. A zase ten pohľad do toho seba, do tej svojej vnútornej pravdy, pozrieť sa na to, ako to tam mám, a z toho vyplývajúca zmena v tom nastavení, myslení, pohľadu môže zase nastať len vtedy, keď príde k tomu stíšeniu a spomaleniu. Hej. No a potom tu máme ešte kartičku, kam to vedie, aký je možný výsledok. Je to šestka. Autorka ho nazvala ako láska. Šestka v tarote predstavuje spojenie, a tu by som to rozdelila, pretože pre niektorých z vás to teda môže ísť naozaj o partnerské spojenie a pre niektorých z vás spojenie v pracovnej oblasti. To znamená, že naštartujete tam nejaký možno nový projekt, príde vám nejaká nová osoba do života, s ktorou budete môcť spoločne tvoriť.
ten svoj zámer a tú novú cestu naplňať. Hej. Nech už je pod tým vlastne schované čokoľvek. No a ešte čo máte o tejto situácii vedieť, aké posolstvo duše, trojka pentaklov, skrytý potenciál. To znamená, že vtedy, keď sa pozriete pravde do očí, pozriete sa na to svoje vnútro naozaj očami pravdy, príde tam k určitej zmene toho, ako sa budete pozerať sami na seba, tak vtedy príde k tomu odkrytiu toho, čo už vo vás dlhé roky možno drieme, čo tam dlhé roky spinkalo a teraz sa to vlastne chce dostať na povrch, teraz sa to chce ukázať v plnej svojej kráse, tak ako tento kvet, z ktorého tie motýliky sajú ten nektár. Takže dovolte si to, otvorte sa tomu a možno, že aj to je to, čo súvisí s tým hľadaním tej novej cesty. Že vlastne teraz doposiaľ to, ako to máte, ako to žijete, ako to prežívate, tak už cítite možno sami, že niekde niečo vo vás drieme a potrebuje to ten nový nádych. A práve ten potenciál, ktorý... čo si vlastne predstaviť pod tým potenciálom? No, môže to byť znovu nadobudnutie vnútornej sily alebo objavenie nejakého nového daru, či už duchovného alebo liečiteľského. Možno, že objavíte v sebe nejakú novú schopnosť, zručnosť, hej, niečomu sa novému naučíte a to vám odkrie a ďalšie možnosti, ktorými môžete ten potenciál zveľaďovať, zušľachťovať a prinášať vlastne sebe aj ostatným nejaký užitok. No a na konci balíčku máme ESO pohárov, naplnenie, takže všetko toto, čím si prejdete, hovorím, na začiatku treba to malé zastavenie, takú ako keby po korekciu, ale naozaj v láske a v súcite so sebou, tak potom vlastne nastane ako keby ten vývoj týmto smerom a vedie to k naplneniu. Vy tu aj máte zhora, vám ide krásna karta hojnosti, máte tu ochrannú energiu hviezdy, hej? Takže povedala by som, že krásne. Inak celý ten výklad na mňa pôsobí veľmi tak ako harmonicky, tak ukludňujúce, také krásne, splývavé, pozitívne energie, také naozaj také naplňujúce, by som povedala. Áno, tu máme aj tú kartu, áno, naplňujúce energie. Čo máme pod tým spriaznená duša, to nám veľmi pekne ladí teda s tou dvojkou, čiže tá spriaznená duša, či už v oblasti lásky alebo práce, plynutosť zase tu máme. Aj s tou harmóniou sa nám to tak a do nového sveta. Čiže áno, čiže niečo nové sa vám otvára, niečo nové prichádza, napojiť sa na tú intuíciu, hej, takže krásne splývavé energie, no balíček číslo 1, ja som, by som bola úplne, že nadmieru spokojná s týmto výkladom, takže ak ste si ho našli a našiel si výklad vás a ladí to s vami, hovorím, akurát jedine tu sa to trošičku rozchádza, pretože je to kolektívny výklad, takže ja to tam musím nejako tak ako zdôrazniť, že nemá to len jeden smer, ale inak sú to krásne, nádherné, plynúce, harmonické energie. Takže ja vám v tom budem samozrejme držať palce. Želám vám krásny, nádherný deň jesennej rovnodennosti a samozrejme aj tie dni ďalšie, ktoré nám budú prichádzať. A verím, že ešte to slniečko si užijeme. A ešte by som povedala, že tento výklad vnímam pre niektorých, teraz mi tá informácia prichádza, pre niektorých vnímam, že to bude ako keby také obdobie pre vás, také dlhodobejšie tento výklad, teraz od tej jesennej rovnodennosti až po to obdobie škorpióna, kedy vlastne u niektorých až v tom období škorpióna nastane tá zmena postoja, pretože u niektorých z vás ten proces toho hľadania toho nového smeru a odkrývania tej vnútornej pravdy bude trošku dlhodobejší. Nehovorím, že je to dobré alebo zlé, ale pripravte sa na to niektorí z vás, že proste jednoducho týmto procesom si budete prechádzať dlhšie obdobie, takže ja by som to tak brala, že až taký skoro 2-mesačný výklad pre niektorých z vás, hej, ktorí ste si vybrali Gaia Tarot a tento balíček číslo 1. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu dneska boli so mnou. Ďakujem za to, že ste si zhliadli tento výklad. Verím, že vám priniesol aspoň 1-2 inšpirácie. Ak áno, tak budem veľmi rada, ak sa o tom so mnou v komentároch podelíte a budem sa na vás tešiť pri niektorom z ďalších mojich takýchto väčších alebo menších výkladov. Majte sa krásne. Namaste.
A ja už vítam všetkých pri výklade na jesennú rovnodennosť, všetkých, ktorí si vybrali balíček číslo 2 s orakulom života, alebo ich pritiahla tá dvojšípka, alebo ako to nazvať. Takže poďme sa na to pozrieť. Bude to teda výklad kolektívny na kozmický kríž, pretože ten kozmický kríž ja považujem za taký naozaj veľmi príjemný komplexný nástroj na to, aby sme sa mohli pozrieť na takú hlbšiu analýzu, kde si vlastne spravíme taký prienik viacerými aspektami vášho bytia. Ja ho považujem, aj moji klienti, ktorí si dávajú robiť osobné výklady, ho považujú za naozaj taký, by som povedala, taký klenot, taký diamant a niečo nám tu o to dar z nebies. Dobre, necháme si to tu, uvidíme, že čo nám to ešte ďalej povie. Inak táto karta mi poslednú dobu veľmi často vychádza v osobných výkladoch, takže je to krásna, nádherná energia takej tej nového sveta, by som povedala, a takej odvahy a vnútornej sily. Tak uvidíme, no. Pôjdeme sa na to teda pozrieť. Dobre, čiže ideme pozrieť na tú hlavnú tému, odpustenie. Ja vám ten dar z nebies aj tu dám a ešte si pritiahneme kartičku, že aké sú tam vplyvy alebo čo tomu bráni. Odpustenie. Dobre. Čo nám ide zhora? To najskôr povykladám a pozrime sa, čiže nejaká cesta, zmena, nejaké nové skúsenosti. A čo je vo vnútri? Spojenie. Nemusí to byť len partnerské, môže to byť aj na úrovni pracovnej. Inak spojenie sme mali aj v tom prvom balíčku, ale to sa nám pohybovalo v tej ose, už kam to bude, aký vývoj. Aké vplyvy sú minulosti, súlad, to sú krásne energie. A kam to smeruje, konaj. Čiže vy už možno aj cítite, že už je tu správny čas na niečo, čo by sme mohli začať realizovať v hmotnej realite. Ja to najskôr tie kartičky vyložím a potom si budeme teda o nich hlbšie hovoriť a ich aj tak ako keby spojím do synergie. V prítomnosti máte nové videnie, pekná energia a zároveň energia Vyslovca. Aké sú vplyvy okolia, posvetné vzťahy, takže máme toto veľmi pekne prepojené. Ďalší krok, ktorý vedie k výsledku, radosť, áno, to je krásna, nádherná farba. A kam to vedie? Do brány, to znamená, že budeme niečo uzatvárať a zároveň otvárať. A čo ešte potrebujete vedieť, aké posolstvo duše, trpezlivosť, tu vám dám sem. Tu budete asi pravdepodobne na ceste potrebovať, čo máme dole, zdieľanie. Dobre. Idem ešte teda pozrieť, že či tie kartičky je všetky vidieť. Áno, vidíme ich pekne. Dobre, takže ideme sa na to teraz tak detailnejšie pozrieť. Takže, aká téma tam je? Máme tam tému, táto kartička teda vypadla popri miešaní. A hovorila som o nej, že to je vlastne vnímanie takého nového, už tá energia nového sveta, odvahy a vnútornej síly, také nové energie, ktoré prúdia. A hlavnú tému, ktorú tu máte, je téma odpustenia. A práve tú tému, ktorú riešite teraz aktuálne v tomto čase jesennej rovnodennosti, riešite tému odpustenia buď sebe alebo niekomu inému. A to odpustenie môže prísť len vtedy, keď veci alebo tú situáciu, ktorú potrebujeme odpustiť, si v prvom rade zvedomíme. A potom príjmeme ten fakt, že sa to stalo a keďže sa to stalo v minulosti, tak minulosť zmeniť nevieme, čiže potrebujeme ju len prijať. A potom si potrebujeme odpustiť sebe a teda tomu danému človeku ďalšiemu alebo tej situácii alebo proste čokoľvek sa tam stalo. Hej? Takže vy sa potrebujete na tento proces toho odpustenia naladiť do tých nových energií. Už tomu rozumiem, prečo prišli obidve karty. Takže vy potrebujete to odpustenie urobiť inak, ako ste ho robili doteraz. Vy potrebujete to odpustenie a pustenie tej situácie alebo toho, proste, čo vás ťaží, urobiť v iných energiách. To znamená, že potrebujete to urobiť inak.
Ja tému odpustenia riešim aj v rámci toho individuálneho coachingu, takže ak by to bolo niečo, čo je tak pre vás zásadné, dá sa to urobiť aj vlastne ako keby, že nemusíte byť v tom programe, dá sa to urobiť ako povedzme na 1-2 sedenia s tou takou nejakou základnou diagnostikou toho, čo vlastne by som sa dostala do problematiky a vedela vám to našiť na mieru a pomôcť vám v tom. Takže toto je zásadná informácia pre vás, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2 Orakulum života, že potrebujete to odpustenie a púštenie urobiť v nových energiách, proste inak, ako ste ho robili doteraz. A je tu jasné potvrdenie toho, že vy sa potrebujete od niečoho odpútať. No to je inak v klasickom tarote karta diabla. Takže vy si teraz uvedomujete tie svoje strachy, uvedomujete si tie svoje bloky, uvedomujete si tie situácie, ktoré vás dostali do tej situácie, ktorú žijete teraz. Je to aj vlastne výsledok tých vašich rozhodnutí alebo nerozhodnutí, ktoré ste v minulosti urobili. Takže treba to všetko, by som povedala, prijať a odpustiť to naozaj s takouto inou energiou. Čiže energiou tej novej zeme. A nová zem, to je o láske a harmonii. Ano, a prijatí toho, že proste jednoducho tak to bolo, takto som to potrebovala v tom mojom procese, v tej mojej ceste duše a je to tak v poriadku. Dobre. Čo vám ide zhora? Zhora vám ide kartička číslo 7, cesta. To znamená, že prichádza vám, keď si prejdete týmto procesom toho odpustenia a odpútania sa od toho, čo vás ťaží v rámci tých nových energií, tak nastúpite cestu na duchovného rastu. A vy už možno na tej ceste duchovného rastu ste, ale urobíte zásadnejší, alebo takú by som povedala hlbšiu rihu na tej vašej ceste, pretože toto všetko, čím si prejdete, urobí vo vás úžasný posun vo vedomí, možno v kvantovom vedomí. A môže sa to udiať len vtedy, keď si budete veriť, keď proste jednoducho budete dôverovať tomu procesu a dôverovať tomu vesmíru, že áno, deje sa to presne tak, ako mám a deje sa to presne tak, ako to potrebujem a je to v poriadku. Čo máte vo vnútri je nejaké spojenie. To znamená, že pravdepodobne teraz prechádzate procesom, kedy sa potrebujete vnútorne spojiť. A nepovedala by som, že spojiť s niekým iným. Ja by som to povedala, že sa potrebujete spojiť sami so sebou. Potrebujete prepojiť vnútornú ženu s vnútorným mužom. Takto to tu vnímam. Napriek tomu, že to je karta milencov, napriek tomu, že tá karta, ktorá hovorí o tom, že nejaké posvetné prepojenie by tu mohlo byť, ja to vnímam tak, že vo vnútri, vo vás potrebujete prepojiť vnútorného muža a vnútornú ženu. Potrebujete prepojiť tie protiklady a potrebujete sa znova nájsť sami seba, zaľúbiť sa sami do seba a začať pestovať takú a kultivovať lásku sami k sebe. Aké tam máme vplyvy z minulosti? Súlad. To znamená, že ste osoba, ktorá vždy hľadala cestu toho, takú tú zlatú strednú cestu súladu, cestu stredu. Nie ste asi osoba, ktorá vyhľadáva nejaké extrémne situácie a extrémne riešenia. Takže skôr ste osoba, ktorá ide rada a plynie tým životom a tvorí to, alebo celú tú cestu prežíva v takej tej tvorivej harmonii. A to je niečo, čo by si myslím, že by ste si mali uchovať, pretože vám tu ide karta konaj, ako niečo, čo ako je nejaký ďalší krok, kde máte zamerať svoju pozornosť. Takže skúste konať, ale s ohľadom na tú minulosť. Čiže zase v tej krásnej, plynúcej, harmonickej, rovnovážnej energii. Dobre, je tu krásne tá osoba znázornená, ktorá má vlastne pekne zosúladenú aj horizontálnu, aj vertikálnu rovnováhu, je veľmi pekne ukotvená, prepája sa tam tá energia vesmíru a zeme, zároveň zostáva vo svojom strede a zároveň to oko, ktoré je za ňou, to znamená, že hovorí o tom, že pozerá na ten svet tým svojim vnútorným vedením a videním, čiže tou intuíciou. A potom tu máme krásnu, nádhernú osobu, asi aniela, alebo má tu krídla. Máte konať, ale s ohľadom na to, ako ste
s akou energiou ste konali v minulosti. Čiže nie je niečo rýchle, zbrklé, nepremyslené, ale to súladné. Ano? A zase, keď sa pozriete na to, tak máme tu krásne to vyrovnanie tých energií. Vidíte to? Na tej karte spojenia máme vlastne prepojenie modrej a červenej a tu zase sa nám tá modrá so zelenou prepája s tou červenou energiou. Takže krásne ako potvrdenie, nádherné. Skúste sa na to tak nejako naladiť. Ja vám toto na chvíľočku nechám. Dúfam, že to je veľmi pekne vidieť. Krásne. Krásne prepojenie. Dobre, ideme sa na to pozrieť, že čo tam máte v prítomnosti, aká energia. V prítomnosti máte energiu nového videnia. Je to karta v klasickom tarote Výselec, ale on v podstate, keď som začínala s tarotom a som objavovala jeho čaro, tak ja som tú kartu diabla, Výselca, smrti, to boli pre mňa úplne že hrozostrašné karty. Ale časom, ako som viacej pracovala nielen teda s tarotom, ale hlavne cez archanielské karty vedomie jednoty a potom túto cez tieto orakulové karty, orakulu života od Sofie Janky Tomkovej zo Slnka v srdci. Ja keď som s nimi viacej proste sa prepájala, pracovala, tak som naozaj dostala nové videnie, nový pohľad na tieto čísla, na tieto archetypy. A ten Výselec, on v podstate, to je niekto, kto je väzňom svojej hlavy. Nevidí tie riešenia, alebo nechce ich vidieť, lebo proste je uväznený s tými svojimi strachmi a neviem čím všetkým. A ešte navyše má pocit, že teda má zviazané nohy a že teda už ako nemôže sa pohnúť ďalej, ale on má pritom toľko možností. A to je presne to, čo nám čo v prítomnosti máte vidieť. Máte sa na toto všetko, hlavne teda to odpustenie a to odputanie, čo sú vlastne hlavné vaše témy a to, že tam máte ísť do tej novej energie, do tých nových, všetko to ako keby prijať a prejsť tým procesom toho odpustenia a odpútania v novej energii, tak to veľmi pekne tu vlastne korešponduje s tou kartičkou toho nového videnia. Čiže vy sa na toto všetko, čo aktuálne riešite a kde sa nachádzate, máte pozrieť novými očami. To znamená, že skúste sa na chvíľočku ako keby na to pozrieť hlavou dole, alebo proste z vrchu ako jastrab, alebo teda orol, ako keď letí, hej, že vlastne ten problém z tej výšky vám bude sa zdať úplne malinký. Takže skúste zmeniť optiku, ktorou sa na to pozeráte. Je možné, že si to niečo veľmi prifarbujete na ružovo, alebo príliš černite, hej, na čierno. Príliš to vidíte šedé a čierne. Takže keďže je to kolektívny výklad, tak potrebujem tu zvážiť viacero možností, preto vám tu rozprávam o tej karte tak, ako to vnímam, že ešte tieto možnosti tam sú. Takže si skúste sa naladiť na ňu, že ako to máte vy, hej? Ako sa pozeráte na tú súčasnú situáciu a potrebujete sa na to pozrieť tak, že sa otočíte o 180 stupňov a budete to vidieť v inom svetle. Áno? Ďalšia kartička, vplyvy zvonka, posvetné vzťahy. To znamená, že prichádza ku vám nejaká spriaznená duša. Nemusí to rovno znamenať, že idete riešiť nejaký nový vzťah. Môže to byť niekto, kto vás práve v tom novom videní nejako pekne nasmeruje. Poskytne vám nový uhol pohľadu na seba, na tú situáciu, ktorú riešite, to odpustenie, odputanie. Možno vám pomôže naladiť sa na tie nové energie a frekvencie, aby ste vlastne to pekne urobili, ten proces toho odpútania a odpustenia už naozaj v tých nových energiách. Takže je to ale samozrejme cesta rastu, hej? Lebo my rastieme cez vzťahy. My sme sem prišli rásť a naša duša rastie jedine tak, že v tých vzťahoch, či už partnerských, pracovných, rodinných, kamarátskych, si zažívame určité situácie, prežívame tam určité emócie a tie nám pomáhajú rásť. Áno? Takže preto to tu máte. A ďalší krok, ktorý vedie k tomu procesu a k výsledku, je karta radosti. Je to krásna, nádherná energia. To znamená, že máte sa
naozaj uvoľniť z tohto procesu. Máte sa to odpútať a znovu objaviť tú radosť zo života, takú tú detskú radosť a taký ten údiv a taký ten úsmev a takú tú ľahkosť toho bytia. To je to, kam máte smerovať. To je to, kam by ste mali vlastne nastaviť tú svoju myseľ, ale aj to svoje telo do takej plynúcej energie a energie ľahkosti a hravosti a tej radosti a takého šťastia a toho, že som rada, že som tu na tejto zemi a som rada za to všetko, čo dostávam. Aj to dobré, aj to zlé, pretože v konečnom dôsledku mi to pomáha rásť. No a kam to ako keby vlastne smeruje, alebo kam to vedie, je brána, čiže to je v podstate najvyššia karta veľkej arkány. To znamená, že budeme niečo uzatvárať, ale zároveň sa bude rodiť niečo nové. Nie je to niečo, čo sa dá jedno oddeliť od druhého, čiže v momente, keď niečo zaniká, tak v tej istej sekunde alebo v tom ďalšom momente niečo nové vzniká. Deje sa to súčasne, takže skúste sa na to naladiť celým svojim bytím, že tu, keď niečo odovzdáte, tuto, keď niečo vo vás pomyselne, teraz vo vodzovkách, poviem to možno veľmi tak expresívne, keď niečo tuto u vás zomrie, tak už vy idete tuto do tej energie, tej radosti, nadšenia, takej toho šťastia, vášne, detskej hravosti, radosti. A už sa vlastne v tom momente, keď tuto niečo vlastne pustíte, uzavriete to, odumrie to, tak už v tom ďalšom momente niečo nové vzniká. A čo ešte máte o tej situácii vedieť, že máte byť trpezliví. A trpezlivosť znamená veľmi úžasnú cnosť a vlastnosť netlačiť, neočakávať, nedržať niečo. To je presne táto energia, to odpustenie, odpútanie. To súvisí s energiou, že držím niečo, bojím sa to pustiť. Ale vy už máte konať, lebo chcete ísť do tej radosti, chcete ísť do niečoho nového. Chcete sa na to všetko pozrieť inými očami a prepojiť to proste v sebe. Takže vy potrebujete na to tú trpezlivosť, aby ste sa oslobodili, možno tu sa potrebujete oslobodiť, odpútať, možno od niečoho fyzického, možno od niečoho mentálneho, nejakých programov, strachov. Je to kolektívny výklad, každý si tam nájdete to svoje. Ja si myslím, že už tí, čo pozeráte moje výklady, viete si to tam ako keby dosadiť, tú svoju situáciu, ktorú aktuálne riešite. Takže poprosím vás, trpezlivosť a ešte tu dodávam, to som povedala aj v úvode, súcit. Prosím vás pekne, buďte k sebe súcitní. Nenechajte toho svojho vnútorného kritika, aby vás prevalcoval. Dobre, pekne v úcte a so súcitom k sebe samým, hlavne sami k sebe. Dobre. No a dole v balíčku sme mali kartičku zdieľanie, nasleduj inšpiráciu a prúd svetla. Krásne energie, zázrak. By som povedala také naozaj, zase tak ako som povedala v tom prvom balíčku, ide tu na mňa taká krásna energia. Napriek tomu, že je tu ako čaká vás veľká práca, by som povedala, alebo veľká fúška. Hej? Vy budete potrebovať naozaj, by som povedala, poriadne urobiť takú záprahovú prácu, pretože na to, aby som si to priznala v sebe, že potrebujem niečo odpustiť a odpútať sa od toho, tak to vyžaduje nesmiernu takú aj v prvom rade vnútornú prácu na sebe, pozrieť sa na seba takouto pravdou a prijať to. Aj to prijatie to stojí neskutočnú energiu a potom to vlastne ako keby pustiť, pretože tu prichádza to preliečenie a potom to máte zdieľať, pretože vám budú chodiť inšpirácie, budete možno vzorom pre niekoho ďalšieho, kto si niečím podobným alebo takým istým prechádza. Takže nenechajte si potom celý tento proces, ktorým prejdete, nenechajte si to pre seba, zdieľajte to, pretože nikdy neviete, pre koho môžete byť inšpiráciou. A ja vždy hovorím, že ak moje výklady pomôžu len jednému človeku, dáva to zmysel. Takže takisto, ak vy pomôžete tým, že budete zdieľať svoj príbeh a budete inšpiráciou pre niekoho ďalšieho, tak to malo zmysel. Dobre? Takže takto by som to videla. Balíček číslo 2, tí, čo ste si vybrali orákulum života a túto šipočku, ja vám tu dám.
ako symbol takej tej plodnej práce, aby sa vám to podarilo. Aby sa vám to podarilo, pretože to potrebujete to pustiť, lebo predstavte si to, že v tom máte naakumulovanú neskutočnú energiu, ktorú môžete využiť na niečo iné. A tuto to máte, len to treba pustiť. Naozaj v takej tej láske, harmonii, v súlade sám so sebou, pod tými energiami tej novej zeme, čiže lásky, nového videnia. Nebojte sa, keď vám niekto s tým má pomôcť. Nech príde tá osoba a nech vám pomôže, aby ste túto krásne zase naštartovali nejaký nový proces, ktorý budete potom veľmi pekne zdieľať. Balíček číslo 2, ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli dneska so mnou, že ste si vypočuli tento výklad, že ste ho vzhliadli. Budem veľmi rada, ak mi dáte potom do komentárov vedieť, ako s vami ladil, ako rezonoval a ako to celkovo prežívate, toto obdobie jesennej rovnodennosti, a ja sa budem na vás tešiť pri niektorom ďalšom mojom výklade. Majte sa krásne. Namaste. A vítam všetkých, ktorí si vybrali balíček číslo 3 s touto šiškou, a je to balíček z kariet svetla od Rebeky Campbell, takže pôjdeme sa pozrieť na to, čo nás čaká v tomto čase jesennej rovnodennosti. A aj tie predchádzajúce 2 balíčky som robila výklad na kozmický kríž, alebo keltský kríž. Je to najobľúbenejší výklad v rámci osobných výkladov. Takže preto som sa ani nie, že rozhodla, ja som tak bola nejako k tomu vedená, a to rozhodnutie prišlo dneska ráno, alebo to vedenie, takže ja som za to veľmi, veľmi rada a šťastná, a verím, že výklad na tento tretí balíček prinesie všetkým tým, ktorí si ho vybrali, také bližšie informácie o tom, kam smerovať tú svoju energiu, možno nad čím sa zamýšľať, čo možno pustiť, alebo uvidíme, čo nám tam vyjde. Takže ja tie kartičky premiešam a vyložím ich, a potom to nejako veľmi pekne zase spojíme a prepojíme do nejakého príbehu. Uvidíme, čo sa nám tam ukáže. Takže sa poďme pozrieť balíček číslo 3, aká je hlavná téma. Máte vyladiť svoj život. A krásne mi to nahralo, pretože to ladenie a vyľaďovanie, to veľmi pekne súvisí s tou témou tých váh, toho znamenia váhy, do ktorého sme dneska sa prehúpli. Takže máte pozrieť sa do svojho života na to, že čo nie je s vami v súlade, čo potrebuje zmenu, kde to potrebujete nejako skorigovať, upraviť, alebo úplne oťať a vyčistiť a začať niekde na novo. Čo tomu podporuje? Zrkadlo. Krásne, dobre, ideme sa pozrieť, čo nám ide zhora. Hviezda matka, čiže krásna ochranná energia. Čo je vo vnútri? Oslobodca. Tak to je jasné, že budeme niečo púšťať. Dobre. Aké sú tam vplyvy minulosti? Ideš správnym smerom. Takže už v minulosti ste pochopili, že to, čo teraz žijete a kam idete, je ten správny smer, a ideme sa ešte pozrieť na to, že aká je tam výzva, na čo máte smerovať svoju pozornosť. Sestierstvo rúže. Krása, oddanosť. Dobre. Poďme sa pozrieť na to. Karta prítomnosti. Strážci zeme. Aké sú tam vplyvy zvonka, energia okolia, prebudenie. Ďalší krok, ktorý vedie k výsledku. Hraj sa. A kam to vedie? Aký je možný výsledok? Ver svojej intuícii. Dobre. Čo ešte potrebujete vedieť? Nespútanosť. A na konci máme radu svetla. No. Tak. Ideme sa na to pozrieť, že čo nám to tu chce povedať, čo nám chcú povedať karty svetla. Pod tou radou máme sveta Anna a hlboké obnovenie. Dobre. Takže, aká je hlavná téma? Máte vyladiť svoj život, čiže dať svoj život do rovnováhy. Či už horizontálnej alebo vertikálnej. Pozrieť sa na jednotlivé aspekty svojho bytia. Pekne, krásne, tak, že sa podstavíte pred zrkadlo, pomyselné zrkadlo. A to vám veľmi pekne ukáže, kde nemáte svoj
život vyladený, v ktorej časti svojho bytia nemáte harmóniu, v ktorej časti svojho života alebo v ktorej sfére svojho života nejdete v súlade so sebou, so svojou dušou, so svojím ja. A zrkadlo vám môže robiť vaše najbližšie okolie. Zrkadlo vám môžu robiť vaše emócie. To znamená, že začnite pozorovať to, čo cítite a ako sa cítite. Možno pri niektorých ľuďoch a pri niektorých situáciách. Takže toto je hlavná téma pre tých, ktorí si vybrali balíček číslo 3 s tou nádhernou šiškou a balíček z kariet svetla. Takže ak táto hlavná téma s vami ladí, tak ideme sa na to pozrieť ďalej. Ak nie, tak skúste vybrať niektorý balíček iný, jednotku alebo dvojku. Dobre? Takže ešte raz, hlavná téma rovnováha. Rovnováha, ladenie, dávanie sa do súladu, do vnútornej rovnováhy. A na to vám poslúži zrkadlo, ktoré si robíte vy sami, alebo robia vám ho iní. Čo vám ide zhora? Ide vám tu ochranná energia hviezdnej matky. To znamená, že chce vám poukázať táto karta na to, aby ste viacej začali dávať energiu sebe. Je možné, že sa nachádzate v období alebo v životnej situácii, kedy viacej dávate, ako dostávate. A preto vám tu prišla karta, že máte sa dávať do súladu a máte ladiť ten svoj život alebo vyľaďovať ho. Vy už viete, kde. Dobre, je vás tu viacej, je to kolektívny výklad. Takže každý si tam prosím doplňte to, kde cítite, že nemáte tú svoju rovnováhu. A prichádza vám tu tá hviezdna matka na to, aby ste si to uvedomili, že tá rovnováha tam existuje. Potrebujete ju identifikovať, kde sa presne nachádza tá nerovnováha a potom si treba položiť otázku, ako to môžem zmeniť, ako môžem viacej v tej situácii alebo ako si môžem prinavrátiť viacej tú rovnováhu, aby som bola v súlade. A čo máte vo vnútri? Vo vnútri je, že potrebujete sa naladiť sami na seba, na to, kde máte uložené nejaké presvedčenia, programy, niečo, kde bežíte na autopilota, kto alebo čo vám to spúšťa, aké možno ste vzorce prebrali zo svojej rodiny, čiže od mamy, otca a tých ďalších predkov, čiže pozrieť sa aj do tej minulosti a potrebujete si to prepísať. A k tomu vám zase bude veľmi pekne slúžiť to zrkadlo. Hej, pretože tam si uvedomíte v rámci, alebo vďaka emóciám, hlavne si myslím, že u vás to ide, vďaka emóciám si uvedomíte, že kde to potrebujete pustiť, oslobodiť sa, kde to potrebujete prepísať, kde to potrebujete preladiť, kde to potrebujete zharmonizovať. Vplyvy minulosti sú, že vy už viete, že ste na správnej ceste. To znamená, že niečo podobné je možné, že ste v minulosti riešili a už ste dávnejšie nastúpili tú cestu duše, cestu duchovného rozvoja, tak máte to ďalej nasledovať. A kam to smeruje? Smeruje to do sestierstva rúže. To znamená, že máte sa viacej vyladiť na tú svoju ženskú energiu. A ženská energia súvisí s takoutou plynutím, plodnosťou, ale zároveň aj intuíciou, takým, nechcem povedať, že nezasahovaním, ale skôr takým usmerňovaním, navádzaním, ale myslím teraz ako v tom pozitívnom aj, že poukážete na niečo a niekoho vlastne na to nasmerovanie je asi lepšie slovo. Takže takto by som to videla. A ešte sa pozrieme na to, že teda čo nám hovorí prítomnosť, aká je tam energia. Sú tam strážci zeme, to znamená, že nie ste sami a stoja pri vás tí dávni predkovia a stoja pri vás preto, aby ste tam prepísali v tom vašom rode to, čo už nepotrebuje ten váš rod. A vy ste sem prišli na to, vy ste sa tu preto inkarnovali, aby ste to preťali, aby ste to preliečili, aby ste to ukončili. To, nechcem povedať, že trápenie,
ale to, čo už v podstate vášmu rodu neslúži. A vy ste sa podujali ako duša na to, že to v tejto inkarnácii ukončíte. Dobre? Takže skúste sa na to pozrieť. Je to naozaj veľmi pekná práca. Ja sa jej tiež venujem v rámci energetického coachingu. Jeden celý mesiac riešime predkov a rodové línie a očistý karmy a hľadáme tam, čo to tam každý v tom svojom rode má skryté. A pracujeme samozrejme nielen s tým, čo potrebujeme prepustiť, ale aj to, na čo môžeme potom ďalej stavať. Hej? Takže treba si to uvedomiť, že vy máte veľmi pekné tie ochranné energie. Zhora vám tam ide hviezdna matka a v prítomnosti stoja pri vás vaši predkovia. Čiže vy máte tú ochranu zhora, hej, ako keby z toho vesmíru, a zároveň ochranu ako keby tých koreňov. Hej, lebo korene to sú naši predkovia. Čiže, a vy ste niekde v strede. Vy ste niekde tu. Keby som to tak dala, tak vy ste tá šiška a zhora ste chránení tou hviezdnou matkou a zdola ste chránení vašimi predkami. Dobre, keby som toto takto mala veľmi akože tak zhruba nakresliť alebo načrtnúť. A ďalšiu energiu, ktorú tu máme ako vplyv z okolia, je prebudenie. To znamená, že toto všetko, to, že zistíte, že niekde v tej niektorej časti alebo niektorých častiach svojho bytia nie ste v súlade a vy viete, že idete správnym smerom. Zároveň tu cítite tých predkov, ktorí kričia, že potrebujú to preťať, potrebujú to očistiť, potrebujú to preliečiť. Tak aj tuto máme ešte tých strážcov zeme, hej. Čiže, túto kartu som chcela zdvihnúť. Tak toto všetko vlastne vedie k tomu, že sa naladíte na nové energie. Jednoducho, keď niečo staré pustíte, tak neexistuje, aby ste v tom ďalej zotrvávali. Proste pustíte to, uvoľní sa to a v ďalšej sekunde k vám prichádzajú nové energie, tvorivé energie, niečo svieže. A skúste vy sa na to tak naladiť, že proste toto ako keby opúšťate a už smerujete do niečoho nového, pekného, ktoré možno zo začiatku sa v tom nebudete cítiť veľmi, veľmi isto, pretože vždycky tie nové veci sú pre nás také, že hľadáme nejaký záchytný bod, pretože ten náš mozog je uspôsobený na to, že ide v tých vyšlapaných chodničkoch a ako náhle príde niečo nové, tak to je ako keby taký zdvihnutý prst a je tam alarm a proste už sa spúšťajú rôzne ako obranné a ochranné mechanizmy. Ale nebojte sa toho, pretože vy to prebudenie potrebujete. A zároveň vám tu ďalšia karta ide ako ďalší krok, ktorý vedie k tomu výsledku a ten výsledok je teda nespútanosť. Máte sa hrať, máte sa baviť, máte prežívať tú radosť, zahodiť všetky tie starosti, strachy, obavy a programy, v čom tuto vaši predkovia bežali a vy ste si to prevzali. Proste úplne to ako keby odstrihnúť a dostať takú tú detskú, hravú, radostnú energiu. Inak v jednom momente mi to príde, ako keby som tu v niektorých momentoch kopírovala balíček číslo 2, čiže ak ste sa možno nevedeli rozhodnúť medzi 2 a 3 a počúvate teraz 3, skúste si vypočuť aj 2. Takže a kam to teda vedie, kam to smeruje, aký bude možný výsledok. Máte veriť svojej intuícii. A to máme zase tu veľmi pekne, hej, ten vplyv budúcnosti, alebo teda kam to smeruje do budúcnosti a toto máme možný výsledok. Že máme tu ženy, hej, a máme tu krásnu ženskú plynúcu energiu a máme to tu potvrdené, že naozaj máte veriť tej svojej intuícii, máte sa naladiť na tú svoju vnútornú mystičku, na tú svoju vnútornú veľkňažku, na ten svoj vnútorný hlas, na ten svoj vnútorný kompas, na tú svoju inaté. Pretože tam je to tá vaša podstata. To je to, čo vás bude, nechcem povedať, že ochraňovať, ale bude vám udávať ten správny smer, kam máte ísť. Takže skúste sa na to takto vyladiť a takto pozrieť, že vlastne tamto všetko smeruje a bude to len vtedy, keď si dovolíte to prebudenie a dovolíte si všetko to nejako realizovať v takej tej energii radosti, hrávosti.
Hej? A ešte čo máte vedieť, čo potrebuje vaša duša vedieť o tomto výklade, o tejto situácii, je nespútanosť. Znamená, že máte sa oslobodiť od tých starých vzorcov, dohôd minulých životov. Máme to tu dvakrát. Hej? Čiže je to tu krásne potvrdené, že čo vlastne máte si zobrať za takú ďalšiu úlohu, ďalší krok, kam smerovať tú svoju energiu, pretože vy potrebujete sa dostať do energie ľahkosti, plynutia. A to sa pod tým, keď cítite, že vás balvany ťahajú ku dnu, tak vtedy sa vlastne odpútať a oslobodiť nedá. Hej. Vtedy vlastne takú tú živelnosť a nespútanosť v sebe nevieme podporovať, pretože jednoducho nás to ťaha dole. A dole na spodu balíčku ste mali radu svetla, to znamená, že zase, tak ako tá hviezdna matka vám prichádza z hora, tak prichádza vám zase ďalší nejakí pomocníci v jemnohmotných sférach. Kľudne si privolajte, keď pracujete s anielmi, archanielmi, so silovými zvieratmi, so svojou svetelnou rodinou, nejakých ďalších svetelných majstrov si privolajte. Čiže to, čo s vami rezonuje, s tou energiou pracujte v rámci tých jemnohmotných energií. Sveta Anna, mienka svetla, položenie základov, božský plán, čiže zase krásna ochrana a hlboké obnovenie. Áno, krásne sa nám toto poskladalo, že vlastne tá vaša úloha je uvedomiť si naozaj teraz, v tomto momente, v týchto dňoch máme k tomu naklonené tie energie, uvedomiť si, kde žijem tú nerovnováhu, nastaviť tomu vnútorné zrkadlo a potom už sa len odovzdať týmto krásnym plynúcim energiám, pretože máte tú ochranu z hora, z dola na vás tlačia predkovia, že už to potrebujú preliečiť a odstrihnúť a vedie to k tomu, že si veľmi pekne podporíte tú ženskú energiu v sebe, ale podporíte ju vtedy, keď budete v tej energii toho plynutia, hravosti, radosti, že naozaj vy si ten proces tej transformácie, toho prebudenia, tej premeny budete užívať, nebudete trpieť. Toto je hlavný odkaz. Áno, teraz mi to tu tak celé, až mám zimomriavky. Užiť si ten proces a nie trpieť. Užiť si ho v radosti, láske, harmonii, plynutí, pretože máte tu naozaj krásne energie. Hej. Toto je tá nespútanosť. Vidíte, oni tam tancujú proste tým vzduchom a je im jedno, že proste nejaké skaly sú pod nimi a mohli by spadnúť. Oni veria, že nespadnú, lebo proste tá vnútorná sila ich vyháňa smerom hore k tomu mesiacu alebo k tomu slnku. Hej. Takže tak, balíček číslo 3. Aj tento cítim, aj ako tie predošlé dva, také krásne energie. Možno je to preto, lebo celkovo tieto karty sú tu také ružovkasto-fialkové, alebo teda dotyrkysové, alebo celkovo je prepojené také krásne energie vám tu vyšli. A aj napriek tomu, že možno túto kartu budú niektorí z vás, alebo táto oslobodzujúca, že máme tu aj nejakú šeť, ale tú šeť potrebujeme na to, aby sme si tú krásu vnútornú alebo vonkajšiu uvedomili a vnímali ju. Hej? Takže krásne energie. A ešte mi tu padol pohľad na to zrkadlo. Nebojte sa toho, čo sa tam v tom zrkadle odrazí, pretože len vďaka tomu odrazu a vnútornej pravde budete vedieť a zažiariť a zažať tú ženskú energiu v sebe. Len vďaka tomu, hej, že budete v tej vnútornej pravde a nezlaknete sa toho, čo uvidíte v odraze, v tom zrkadle. Dobre? Takže tak, balíček číslo 3. Ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie, za to, že ste tu dneska so mnou boli. Želám vám krásny, nádherný čas jesennej rovnodennosti a budem sa na vás tešiť pri niektorom mojom ďalšom výklade. Majte sa krásne, namaste.